daňová a mzdová pohotovosť, aktuálne legislatívne zmeny a novinky od poradcu podnikateľa. Mimoriadna situácia spôsobená šírením ochorenia COVID-19 mala samozrejme dopad aj na legislatívu. Národná rada Slovenskej republiky preto prijala, prípadne novelizovala viacero zákonov. Zmeny a úpravy neobyšli ani zákonník práce. Čo v tejto súvislosti najviac zaujíma zamestnávateľov a zamestnancov? Prezradí nám to poradkyňa mzdovej pohotovosti pani Viera Kubanková, ktorú máme na telefonickej linke. Pekný deň prajem. Dobrý deň prajem. Čo sa teda zmeny zákonníka práce týkajú a odkedy sú tieto úpravy vlastne v platnosti? Aj keď zmeny v zákonníku práce sú v platnosti už od 4. apríla 2020 a zamestnávateľia ich vlastne museli v praxi uplatňovať už od spomínaného dátumu, stále je však dosť zamestnávateľov, ktorí tieto zmeny aplikovali až v máji alebo prípadne až teraz v júni, a preto sa stále na nás zákazníci obracajú so svojimi otázkami. A o aké otázky najčastejšie ide? Sú to rôzne otázky. Novelou bola do zákonníka práce doplnená 11. časť zákonníka práce a konkrétne paragraf 250b, ktorého podstatou je upraviť niektoré ustanovenia zákonníka práce počas vyhlásenia mimoriadnej situácie a ešte 2 mesiace po jej odvolaní. Ide napríklad o nariadenie práce z domácnosti zamestnanca, ak to teda dohodnutý druh práce umožňuje, a taktiež zamestnanec môže požadovať prácu z domácnosti, ak to povaha práce umožňuje a ak tomu nebrania vážne prevádzkové dôvody. Ako je to napríklad s čerpaním dovolenky počas mimoriadnej situácie? Môže ju zamestnávateľ zamestnancovi nariadiť? Samozrejme, čerpanie dovolenky aj teraz počas koronakrízy určuje zamestnávateľ, avšak je potrebné, aby ju zamestnávateľ zamestnancovi vopred oznámil. Koľko dní dopredu alebo vopred musí zamestnávateľ zamestnancovi oznámiť túto skutočnosť? V tejto mimoriadnej situácii je potrebné, aby zamestnávateľ oznámil čerpanie dovolenky zamestnancovi najmenej tých 7 dní vopred, ak sa jedná, ako ide o dovolenku roku 2020, a 2 dní vopred, ak ide o nariadenie čerpania starej dovolenky, čiže dovolenky z roku 2019. Viacerí zamestnanci, respektíve zamestnankyne, ostali počas zatvorených základných a materských škôl na tzv. Pandemických OČR-kách. Ako to bude s ich návratom do práce, keďže sú už skoro 3 mesiace doma? Počas pandemickej OČR-ky je zamestnanec chránený proti výpovedi. Preto ho zamestnávateľ nemôže prepustiť. A po skončení tejto pandemickej OČR-ky má zamestnanec právo vrátiť sa na svoje pôvodné pracovné miesto. Samozrejme, ak by jeho pracovné miesto bolo zrušené, tak vlastne zamestnávateľ mu môže dať výpoveď až po skončení tej pandemickej OČR-ky. A ako je to s prekážkou v práci na strane zamestnávateľa? Počas koronavírusovej krízy na začiatku mnohí zamestnanci čerpali či už dovolenky, alebo PN-ky, OČR-ky, ale samozrejme veľa zamestnancom zamestnávateľ nemal ako prácu prideľovať, nemali dovolenky, nemali PN-ky, preto boli doma. A zamestnávateľ im bol povinný, respektívne je povinný im platiť náhradu mzdy. A od 4. apríla to vlastne nemusí byť suma 100% priemerného zárobku, ale iba 80% priemerného zárobku. Avšak najmenej je ustanovené, že to musí byť suma minimálnej mzdy. Čiže to znamená, že za prekážku v práci na strane zamestnávateľa musí zamestnanec dostať najmenej sumu 3,333 eur na hodinu. Čo sa vás zákazníci v tomto období ešte pýtajú, čo je pre nich veľmi dôležité? Blíži sa leto a veľa študentov cez leto brigádujú. Jedna z mnohých otázok je aj tá, či môže zamestnávateľ aj počas krízy zamestnať študenta na dohodu. Môže, ale výnimočnosť dohody spočíva v tom, že zamestnávateľ by na plnenie svojich úloh alebo na zabezpečenie svojich potrieb mal uzatvárať tieto dohody ozaj iba výnimočne. Jednou z týchto dohod je aj dohoda o brigadníckej práci študentov, ktorá môže byť uzatvorená iba fyzickou osobou, ktorá má štatút študenta. Zákonník práce nezakazuje ani počas koronakrízy uzatvoriť dohodu o brigadníckej práci študentov, ak teda uvedená osoba má štatút študenta. Taktiež zamestnávateľov dosť zaujíma aj otázka daňového bonusu. V akej súvislosti?
ide o súvislosť časovú, čiže dokedy majú zamestnanci nárok na daňový bonus po skončení strednej školy či vysokej školy. Mm-hmm. Nárok na daňový bonus je po splnení podmienok zákona o daní z príjmov na nezaopatrené vyživované dieťa, ktoré je definované v zákone o prídavku na dieťa. A podľa tohto zákona sa za nezaopatrené dieťa považuje dieťa, ktoré sa sústavne pripravuje na povolanie štúdium. Za sústavnú prípravu na povolanie štúdium sa považuje aj obdobie bezprostredne nadväzujúce na skončenie štúdia na strednej škole, najdlhšie však do konca školského roka, v ktorom dieťa skončilo štúdium na tejto strednej škole. To znamená, že pri skončení strednej školy má zamestnanec nárok na daňový bonus až do konca augusta. Čo v prípade, ak by sa študent počas prázdnin napríklad zamestnal? Keďže podmienka nezaopatreného dieťaťa je naďalej splnená, tak to, že sa študent zamestná, nemá vplyv na poberanie daňového bonusu a daňový bonus môže zamestnanec poberať na dieťa, ktorému skončilo strednú školu až do toho 31. augusta. Ako je to pri študentoch, ktorí končia vysokú školu? Pri týchto študentov záleží na tom, či končia prvý stupeň vysokoškolského vzdelania alebo druhý stupeň. Ak končia iba prvý stupeň a pokračujú na druhom stupni, nárok na daňový bonus je aj za obdobie od skončenia prvého stupňa do nástupu na druhý stupeň, čiže aj za obdobie prázdnin. Ak však už skončili druhý stupeň vysokoškolského vzdelania, tak nárok na daňový bonus je naposledy za ten mesiac, kedy vykonali štátnu skúšku. Napríklad študent ukončí druhý stupeň vysokoškolského vzdelania 9. júna 2020, tak nárok na daňový bonus je naposledy za mesiac jún. Tieto a aj veľa iných príkladov a odborných článkov nájdete aj na našej stránke www.mzdovecentrum.sk. Ďakujeme za všetky informácie aj za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja. Rozprávali sme sa s pani Vierou Kubankovou, poradkyňou mzdovej pohotovosti. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.